Vendrede ladec 40 decembro 2007 antau vespere, en infant seccio de urba biblioteco en Liptovský Mikuláš, anoj de Liptova Esperanto klubo arrangis discut vesperon, dedicitan alla unua lerno libro de Esperanto por Slovakoj, kiu estis kreita kaj eldonita en la jaro 1907. Dank al doktoro Albert Škarvan kaj sinjoro Jevstifejev, kaj dum tiu ĉi jaro festis 100 jariĝon de la unua eldono. La posedanto de eldonejo Espero, kiu estas ankaŭ prezidanto de Slovaka Esperantista Junularo, diris al ni multajn interesaĵojn pri la libro kaj ĝia reeldono. Tá knižka, ktorá vlastne v Brodzanoch práve tá bola podkladom na spravenie reedície, ktorá vlastne teraz po 100 rokoch vyšla v nezmenenom vydaní. Je to viac menej fotokópia toho, čo bolo vydané naozaj pred tými 100 rokmi. En cadro de discuto pri la unua lerno libro de Esperanto por Slovakoj estis prezentita ankaŭ aliajn temojn, pri kiuj la ĉeestantoj diskutis kun intereso. Ak už v ňom existujú nejaké zabehnuté slova, ak sa povedzme už Malnova, Malihuna, Malmola používa bežne, je hlúposť skúšať znova zavádzať nejaké iné slova len preto, lebo sa to niekomu nepáči. Na rozdiel od Rasta si myslím, že by nemuselo byť celkom na škodu vecí, či teda budeme hovoriť Dúra, alebo budeme hovoriť Malmola. Nech by bolo budiš jedno aj druhé, aby teda bola možnosť vyjadriť určitú vlastnosť aj tým výrazom, tak si myslím, že nemuselo by to byť celkom na škodu veci. Existuje fundamento de Esperanto. To nikto nezrušil a ani ho zrušiť nemožno. Nemožno zachovať jazyk, pokiaľ by sa zmenil jeho základný princíp. To znamená, že to netušebleco, alebo tzv. Cementigo de la fundamento de Esperanto je myšlienka, ktorú nemožno spochybniť. To je práve toto, čo sa tu hovorí, že to nemá zmysel. No. Veď keď budeme každý národ presadzovať, že to je naše slovenské, a keď si to presadia všetci, Číňania, Japonci a Korejci, každý si svoje presadí, no to z toho Esperanto bude taký myšmaš, že to už nebude Esperanto, ale horšie ako latina, alebo ja neviem čo. Keď som sa minule rozprávala s Číňanom a som mu napísala, že zoberiem si plavky a idem do bazéna, tak vôbec nechápal, čo idem robiť. Tak som mu to už potom opísala, že idem tam plávať. A on mi povedal, miesto, kde sa pláva, je na džejo a nie baséno. A v našom slovníku je bazéno. Vagonáro, to je pozapínané vlaky, teda vagóny za sebou. To môže byť, hej, sú pripravené na odťah, na posun. Ale keď sa k tomu dá lokomotíva, tak to vagonáro s lokomotívou, to je train. Krome de lingva kaj vort crea bezono, la discuto montris ankaŭ bezonon de atraktiva, sed ne per forta propagando de tiu ĉi tiom grand potenca lingvo. Esperanto je nevyhnutný mocný nástroj na usmernenie ľudstva za správnu cestu jednoty. Ja dúfam, že aj moji spoluobčania to čoskoro pochopia a Esperanto ich pomôže vyviesť z úkrytu a dovedie ich spolu s inými, spolu so všetkými národmi do sveta spravodlivejšieho a šťastnejšieho, než je ten, ktorý je možné vidieť viac menej v každej krajine. To môže byť pre nás v podstate aj jednak dobré ponaučenie, ale aj dobrá výzva, aby sme sa teda nejak tomu šíreniu propagácii toho jazyka venovali aj naďalej. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a dovidenia do ďalších respirácií.